Je to vlastne vyhlásenie tých výsledkov toho slovenského kola. KVM je vlastne vzdelávací program, je to v spoločnosti Panasonic, hej? A vlastne zúčastňujú sa ho žiaci vlastne 2. stupňa základných škôl, respektíve 8-ročných gymnázií. No a teraz, keď ideme takým výsledkom, tak samozrejme pozrieme si vaše zaujímavé videá, čo sa vlastne vám podarilo natočiť. A toto vyzerá. Nebudem môcť hodnotiť, ale tak samozrejme máme tú poradku odbornú, ktorú vlastne teraz poprosím, aby tieto dve videá zhodnotili a zároveň povedali, čo bolo im zaujímavé, alebo čo sa im podarilo a tak ďalej. Poprosím pána Bajrováčka. Takže ja by som, čo týka tohto hodnotenia, by som radšej nehodnotil. Ja by som obidve videá veľmi vyzdvihol, lebo každý šiel úplne iným smerom, úplne inak poňal to zadanie, tú problematiku. Takže je to strašne ťažko, ako teraz rozhodnúť, ja neviem, hodíme si korunu, alebo ako to vidíme. Už mám niekoho vybrať. Už to spočítame tie body. Už sa budeme len tých bodov držať. Nie. Takto pri obraze a filmoch je veľmi dôležitá filmová vec, čo chceme vlastne povedať tým filmom. Filmová reč je určitým druhom umenia. V tomto by som sa trošku prikláňal na stranu Trstenej, lebo vidno, že nad tým filmom rozmýšľali, bádali, jak povedať nejak netradične alebo nejakým spôsobom originálne uchopiť tému a poukázať práve na tú obrovskú konzumáciu, ktorá v našej spoločnosti súčasne je a je to silná téma na zamyslenie. Ja by som napríklad obidve videá kľudne dal niekde do hypermarketu, nech tam dokola držia, aby si ľudia uvedomili a zamysleli sa. To všetci my dospelí hovoríme, že tento svet vytvárame pre naše deti, aby tie naše deti boli spokojnejšie, šťastnejšie, ale aby tí dospelí videli v tom nakupovaní, že vlastne o čom celé to je, a vy ste na to vlastne poukázali, aby sme si všimali to, čo je okolo nás, tú prírodu viacej ako to, čo je v tých hypermarketoch. Takže ja by som sa v tomto smere ako priklonil na stranu Trstenej. Ďakujem, Zuzke. Ja tie výsledky tu mám, možno aby sme tu trošku zvýšili to napätie, tak rozdiel v bodovaní bol fakt minimálny. Rozdiel bol vlastne 3 body, čiže vlastne som teda pri ústavu, ktoré skončilo na 2. mieste, to len o 3 body menej ako to, čo vyhralo. No, tak je to tak, že presne o ten dlh, že oni vyhrali tu chalani a baví
z Trstenej, takže tam tleskáme. A teraz poprosím, aby ste došli sem a dostanete vlastne od nás cenu. Come da può capire chi ti va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da viene in capo di I love you, papà l'americano. Pánovi prezidentovi do prezidentského paláca. Tvoj typ? Kam ideme? No, ja si myslím, že ideme niekde na kúpalisko. Tam ja, môžete sa idete? To je moja SMK. SMK. Takže ideme do celky TVO, ideme do štúdia. Do štúdia! Papà l'americano. Papà l'americano. Ich che so del rock and roll, ich che so del rock and roll, ich che so del rock and roll. Papà l'americano. Papà l'americano. Ich che so del rock and roll, ich che so del rock and roll, ich che so del